Vítajte späť na našom kanáli. Dnes sa ponoríme do fascinujúceho sveta luxusu v roku 2025. Čo skutočne chcú bohatí spotrebitelia? Zabudnite na všetko, čo ste si mysleli, že viete. Trh s luxusom sa mení závratnou rýchlosťou. V dnešnej dobe spočíva skutočný luxus v prežívaní jedinečných a nezabudnutelných okamihov. Mať prístup na exkluzívne miesta, vyhradené pre úzku skupinu ľudí, alebo voliť si ekologické a udržateľné riešenia. To definuje novú dimenziu luxusu. V tomto videu preskúmame tie najúžasnejšie trendy, ktoré budú dominovať svetu luxusu v roku 2025. Zostaňte s nami až do konca. Viac informácií nájdete v popise tohto videa. Predstavte si, luxusné predmety, vytvorené špeciálne pre vás, jedinečné na celom svete. Vidíte? Všetci v tejto elegantnej reštaurácii nosia tie isté luxusné hodinky. Môže to vyzerať pôsobivo, ale naozaj to odráža, kto ste. Naozaj to zvýrazňuje vašu individualitu, alebo sa tu stráca skutočný zmysel luxusu. Bohatí spotrebitelia túžia po výnimočných a jedinečných kúskoch, ktoré odrážajú ich osobnosť. Chcú vyniknúť, byť jedinečný a byť hrdí na to, čo majú. Vo svete, kde všetci chcú to isté, hľadajú autenticitu. V roku 2025 už vysoká cena nestačí. Časy, keď bola rozhodujúcim faktorom, sú preč. Spotrebitelia hľadajú vzácne, jedinečné a personalizované kúsky. Už nejde len o hmotné statky, ale o symboly, odraz ich túžob. Značky, ktoré pochopia túto zmenu smerom k exkluzivite a personalizácii, budú prosperovať. Pozrite sa na Rolex. Ich hodinky sú skutočnými umeleckými dielami, vytvorenými pre tých, ktorí sa uspokoja len s tým najlepším. Haute couture od Diora je viac než len oblečenie. Je to jedinečný zážitok pre každého klienta. Hermes vytvára auru exkluzivity tým, že svoje nové kolekcie predstavuje len vybranej skupine pozvaných. Súčasný luxus nespočíva len v nákupe, ale aj vo vytváraní dedičstva, odovzdávaní cenných kúskov z generácie na generáciu. Nejde o bežné predmety, ale o príbehy, spomienky, ktoré odrážajú osobnosť a zážitky ich majiteľov. Značky, ktoré stavia na exkluzivite, vzácnosti a personalizácii, budú dominovať trhu s luxusom. Nepredávajú produkty, ale vytvárajú nezabudnutelné spomienky. Ide o prežívanie emócií, o luxus, ktorý vám umožní splniť si sny. Každý si môže kúpiť drahé športové auto alebo značkovú kabelku. Ak máte finančné možnosti, je to len otázka rozhodnutia. Ale je to skutočný luxus? Večerali ste už niekedy pod hviezdami na opustenom ostrove? Zvuk vln, žiara hviezd, kulinárske majstrovské dielo šéf-kuchára oceneného Michelinskými hviezdami, na nezaplatenie však? Alebo si predstavte, že ste svedkami toho, ako majster remeselník v legendárnom ateliéri s vášňou a precíznosťou vytvára jedinečný kúsok. Prežívate dušu ukrytú v každom detaile. Je to zážitok, ktorý vzbudzuje úctu a obdiv k umeniu a remeselnej zručnosti. To je ten rozdiel medzi vlastnením a prežívaním. Prežívať luxus znamená stimulovať svoje zmysly, vytvárať nezabudnutelné spomienky. Moderní spotrebitelia chcú viac než len obyčajné hmotné statky. Túžia po transformačných cestách, vzrušujúcich dobrodružstvách a zmysluplných príbehoch. Louis Vuitton ponúka VIP klientom exkluzívne prehliadky svojich ateliérov, kde môžu vidieť, ako sa ručne vyrábajú ich obľúbené kúsky. Je to viac než len marketing, je to spojenie medzi značkou a spotrebiteľom. Ferrari organizuje súkromné podujatia na okruhoch, kde si majitelia môžu vyskúšať svoje vozidlá. Výsada vyhradená len pre niekoľkých vyvolených. Airbnb Lux ponúka exkluzívne ubytovanie na odľahlých miestach sveta. Spôsob, ako uniknúť davom a užiť si pokoj a súkromie. Luxusní spotrebitelia nechcú veci, chcú spomienky. Hľadajú intenzívne emócie, nezabudnutelné dobrodružstvá a život naplno. Značky, ktoré sa prispôsobia tomuto trendu, od vlastniť k prežívať, si získajú srdcia spotrebiteľov. Ponúkaním výnimočných zážitkov budujú silné vzťahy a vernosť. Udržateľný a ekologický luxus je začiatkom novej éry. Luxusné predmety sú už dlho známe svojimi kvalitnými materiálmi a výnimočným remeselným spracovaním. Čo ak by sme si však mohli užívať luxus bez toho, aby sme ničili planétu? Luxusný priemysel prechádza skutočnou revolúciou. Udržateľný a etický luxus už nie je len trendom, ale nevyhnutnosťou. Nová generácia bohatých spotrebiteľov si chce užívať luxus bez toho, aby ohrozovala planétu.
Stella McCartney je priekopničkou v etickej móde so svojimi kompletne udržateľnými kolekciami. Dokonca aj ikonické značky ako Chanel a Hermes sa pridávajú k ekologickému trendu, napríklad zavedením kabeliek z vegánskej kože. Bugatti so svojím elektrickým hyperšportovým autom dokazuje, že luxus a udržateľnosť môžu ísť ruka v ruke. V roku 2025 bude luxus synonymom udržateľnosti, kde pôvab ide ruka v ruke so zodpovednosťou voči planéte. Digitálny svet, metaverzum, vstúpte do sveta virtuálneho luxusu, kde môžete vlastniť nehmotné. Myslíte si, že luxus sa obmedzuje len na hmotné statky? Zamyslite sa znova. Luxus nepozná hranice a zahŕňa zážitky, digitálne statky a svety, o ktorých sa nám ani nesnívalo. V digitálnej ére luxus prekvitá v metaverze. Tento trend stiera hranice medzi realitou a virtuálnom, kde sa každý pixel stáva umeleckým dielom a virtuálne zážitky ponúkajú čistý luxus. Predstavte si, kúpite si virtuálnu vilu, nosíte digitálne hodinky Rolex, zúčastníte sa modnej prehliadky v metaverze. To všetko z pohodlia vašej pohovky. Hranica medzi skutočným a digitálnym svetom sa stiera, čím sa otvára nekonečné množstvo možností, ako zažiť luxus. Balenciaga a Gucci sú priekopníkmi v digitálnej móde a predávajú oblečenie, ktoré existuje len vo virtuálnom prostredí. Tradičné módne značky nanovo definujú luxus a prekračujú hranice. Nike predáva tenisky NFT, ktoré sú cennejšie ako ich fyzické náprotivky. Tieto digitálne tenisky nie sú len zberateľskými predmetmi, ale aj spôsobom sebavyjadrenia v metaverze. Tag Heuer a Hublot kombinujú tradičné remeselné spracovanie s digitálnou technológiou vo svojich luxusných inteligentných hodinkách. Spojenie hmotného a digitálneho sveta, kde luxusné hodinky nadobúdajú nový rozmer. Toto je nová éra luxusu, kde sú digitálne statky rovnako žiadané a cenné ako tie hmotné. Už nejde len o vlastnenie, ale o vyjadrenie svojej identity a hodnot v digitálnom prostredí. Dokážete si predstaviť budúcnosť luxusu? Digitálna revolúcia je v plnom prúde a virtuálny luxus mení spôsob, akým vnímame hodnotu a vlastníctvo. Je to nová éra, v ktorej je luxus čoraz viac prepojený s našim digitálnym životom. Éra okázalých log sa blíži ku koncu. Skutoční znalci oceňujú diskrétnosť. Sila odporúčaní. Vo svete zaplavenom krikľavými logami a extravagantným dizajnom spočíva skutočný luxus v diskrétnosti a kvalite. Je na čase pozrieť sa za povrchné trendy a zamerať sa na nadčasové hodnoty. Bohatí spotrebitelia už nehľadajú známe značky, hľadajú skryté drahokamy. V roku 2025 bude skutočný luxus synonymom exkluzivity a diskrétnosti, dostupným len pre vyvolených. Éra okázalých log sa blíži ku koncu. Nišové značky, ktoré ponúkajú jedinečné zážitky, získavajú na popularite. Príkladom je Loro Piana. Používajú len tú najkvalitnejšiu kašmírskú vlnu a nechajú produkty hovoriť sami za seba, bez krikľavých log. Ich kúsky sú drahšie ako kabelka Dior, ale len skutoční znalci rozpoznajú ich hodnotu. Hodinky Richard Mille sú známe svojim odvážnym dizajnom, pokročilou technológiou a výnimočnými materiálmi. Sú to skryté drahokamy vo svete hodiniek, vyhradené pre tých, ktorí si skutočne vážia čas. Kabelka Birkin od Hermes je symbolom exkluzivity. Jej vzácnosť a remeselné spracovanie z nej robia žiadaný zberateľský kúsok, ktorého hodnota časom rastie. Tieto značky nepotrebujú reklamu. Ich reputáciu budujú samotní zákazníci, úzka skupina ľudí, ktorí rozpoznajú ich skutočnú hodnotu. Trh s luxusom sa vyvíja. Už nejde len o to, čo máte, ale o zážitky, ktoré hľadáte, hodnoty, ktoré vyznávate a príbeh, ktorý tvoríte. Exkluzivita, udržateľnosť, digitálny luxus, nišové značky. Do roku 2025 budú mať bohatí spotrebitelia úplne iný pohľad na luxus. Budúcnosť luxusu presahuje peniaze. Ide o šťastie, naplnenie, slobodu, bezpečnosť a inšpiráciu. Ide o to robiť uvedomelé rozhodnutia a žiť udržateľným spôsobom života. Ktorý z týchto trendov vás najviac oslovuje? Podielte sa o svoje názory v komentároch nižšie. Páčilo sa vám toto video? Dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála, aby ste boli informovaní o najnovších trendoch vo svete luxusu. Uvidíme sa v ďalšej epizóde Luxusu bez tajomstiev.